Je to tu, máme prvú partiu ďalšieho zápasu o majstra sveta medzi hráčmi Janom Nepomniačím a Ding Lienom. Čauky mňauky, moje meno je Mišik a som veľmi rád, že v roku 2023, kedy prebieha najväčší sviatok šachu, lebo sa hrá zápas o majstra sveta, budeme môcť, alebo budete môcť sledovať tento zápas aj spolu so mnou. Budem sa snažiť, alebo pozrieme sa na každú partiu tak veľmi v takej rýchlosti, ukážeme si nejaké kľúčové momenty. No a dnes, 9. apríla, sa odohral prvý zápas alebo prvá partia. Veľmi iba v skratke ešte poviem, ešte sa k tomu samozrejme dostaneme aj pri iných videách. Jan Nepomniačí má aktuálne ELO 2795, už hral raz aj zápas o majstra sveta s Magnusom Carlsenom, ktorý prehral. Naposledy vlastne vyhral turnaj kandidátov, ale teda Magnus Carlsen sa rozhodol, že titul obhajovať nebude a tým pádom jeho ďalším vyzývateľom je v podstate druhý v poradí z turnaj kandidátov a tým sa stal Ding Lien z roku 2022, kedy sa tento turnaj odohral. Ding Lien je pre zmenu čínsky hráč, Jan Nepomniačí je ruský hráč, a Ding Lien má aktuálne ELO 2788, ale patrí do klubu, top klubu hráčov 2800+, ktorému sa ako prvému vlastne Číňanovi podarilo túto hranicu 2800 a viac ELO pokojiť. Má samozrejme ďalšie rôzne víťazstva a je veľmi nebezpečný. Tento zápas je častokrát, aspoň tak v tých médiách, bol hodnotený, že to bude nezaujímavé a že je to také, že stále ten Magnus je najlepší. Áno, ten Magnus je zrejme asi stále najlepší, nuž, ale kráľa môžeme mať iba jedného a to, kto si tú korunu zaslúži, musí si ju svojím spôsobom aj vybojovať. Ja osobne si myslím, že tento zápas bude zaujímavý, pretože obidvaja títo hráči cítia v podstate svoju životnú, doslova životnú šancu, aj v rôznych interviu to takto spomenuli. Takže si myslím, že tu uvidíme viacej rezultatívnych partí, ako sme možno zvyknutí z posledných rokov, ktoré sa odohrali, napríklad zápas Carlsen-Caruana. Všetky partie boli alebo skončili remízou, až potom sa rozhodlo v tiebreakoch. No a nás čaká celkovo 14 partií, teda je to o dve viacej ako pri poslednom šampionáte. No a keby sa náhodou skončil tento duel remízou, tak následne rozhodnú tiebreaky. Ale poďme si pozrieť prvú partiu. Jan Nepomniačí má teda už skúsenosť zo zápasu o majstra sveta, čo je možno trošku ako keby v jeho plus. A takisto má v podstate aj také akože jemne to plusové skore voči Ding Lienovi. Na druhú stranu Ding Lien je veľmi taký svojím spôsobom ako keby tichý človek, aspoň na mňa tak pôsobí z tých médií. A ja si myslím, že on jednoducho môže zamiešať týmito kartami a týmito vodami. Schválne mi napíšte do komentárov, že kto je vašim favoritom z tohto duelu. Ja osobne by som to možno kľudne aj doprial tomu Číňanovi, Ding Lienovi, predsa len bolo by to asi prvýkrát, čo vlastne titul majstra sveta by putoval v podstate do Ázie. No ale poďme sa pozrieť na prvú partiu, ktorá skončila remízou. Ja tu mám ešte pre vás nachystané aj takéto štatistiky, zaujímavé, ktoré vlastne Českom v platenej verzii umožňuje. Len pre zaujímavosť z hľadiska game review vidíte, že presnosť ich ako keby tej celej partie bola pre bieleho, ktorý bol Jan Nepomniačí 93,7, čierny Ding Lien 93,2, takže naozaj tá odchylka je úplne minimálna. Takisto v týchto partiách málo kedy asi budeme vidieť vyslovene nejaké blandé. Bol tu, aspoň čo som si pozeral tú partiu, taká jedna náznakovitá šanca, kedy mohol ten biely chytiť nejakú väčšiu iniciatívu do ruky, ale z celej tej partii je vlastne vidno, že ten biely alebo Jan Nepomniačí hral jednoducho viacej aktívnejšie, možno si asi ako keby viacej verí, že má tú skúsenosť práve s týmto typom zápasu, ale nechcel ani jeden z nich vlastne nejakým spôsobom prepnúť strunu. Ešte teda, tuto je ten game review a tu je taká zaujímavá tiež štatistika, že
vlastne ten Chess.com alebo ten Stockfish ohodnotil obi dvoch hráčov alebo výkon tej partie na rating ako keby zhodný 2800, čo v podstate naozaj korešponduje aj s ich ratingom. A plus teda vidíme, že napríklad koncovka, tak tam sa obidvaja v zásade tá presnosť je veľmi vysoká. No a napríklad opening alebo otvorenie, presnosť bieleho bola 99,2% podľa teda opening bookov a pri Ding Lienovi 96,7%. To, ja nechcem toto hodnotiť, že či je to akože veľa, málo, alebo že aký je to rozdiel. Samozrejme, pri takomto zápase bude rozhodovať aj maličký rozdiel, ale možno je to taký prvý indikátor, že predsa len ten Jan Nepomniachtchi môže byť ako keby lepšie pripravený, ale to sú skôr také, by som povedal, moje špekulácie a dohady z nejakých diskusných for. Poďme si teda pozrieť tú partiu. Zahrali vlastne klasického Rui Lopeza, to sa vymenilo, veža na E1. No a tu v podstate teraz ten čierny ako keby prvýkrát trošku ako keby odbočil, išiel jazdcom na D7, možno mohol skúsiť napríklad niečo ako dáma na D6. Ťažko to hodnotiť, ale teda rozhodol sa pre pokračovanie jazde z D7, čo je také ako keby. Oni tu dali aj otáznik s vykričníkom a keby som to tak dal do takej ľudskej reči, áno, ten čierny vlastne sa snaží kryť pešiaka na E5 a na druhú stranu v podstate zatvára úplne svojho strelca na C8, teda nemôže dokončiť hneď vývin a takisto vlastne ani dáma sa nemôže ako keby nikde pohnúť. Takže z takého hľadiska ako keby otvorenia je to veľmi pasívny ťah. Asi takto by som to dal do nejakej také ľudskej reči. No a vlastne biely Jan Nepomniachtchi veľmi správne hneď vlastne postupuje ťahom D4, snaží sa otvoriť tú hru. Vymenili sa, zobral to dámou, teda hneď dáma do centra a napadla pešiaka na G7. Teraz tu ten čierny mal ako keby viacej možností, ale rozhodol sa asi pre tú najjednoduchšiu, najlepšiu vlastne spravil rošadu, teda vývinový ťah a plusy toho pešiaka aj pokryl. No a ideme ďalej, prišlo strelec na F4. Vidíme, že v podstate ten biely má ako keby obsadené centrum. Určite má lepší vývin, plus ešte nesmieme zabudnúť, tak to dáme inú farbu, aj tá veža na E1 vlastne hraje. To znamená, že síce partia je ako keby že úplne v rovnováhe, ale z takého dynamického hľadiska tá pozícia za bieleho je určite oveľa príjemnejšia. Teraz ten čierny vlastne zahral jazdec na C5, aby ponúkol aj nejakú výmenu dám. Zrejme možno ten Ding Lien do tej prvej partie aj tým, že mal čierne figury, tak si povedal, že remíza je pre neho úplne OK, úplne v poriadku. Jednak, že čierne figury a jednak, že prvá partia vlastne zápasu o majstra sveta, s ktorým nemá on vlastne žiadnu skúsenosť. No a tu vidíme, že Jan ustupuje tou dámou na E3, teda nechce žiadne výmeny dopustiť, práve chce držať ako keby tú výhodu, ktorú má v centre. No a čierny teda hneď vyvíja strelca, jazdec na D4, ide do centra, dáma na D7, snaží sa vlastne túto spojiť tie veže. No a to isté, alebo o to isté sa snaží aj biely, zahral jazdec na C3, takisto v podstate on si tu tie veže chce nejakým spôsobom spojiť. Ešte samozrejme je tu strelec, ktorý blokuje pole D1, ale toho vieme, ako keby odtiaľ to vykopnúť, povedzme nejakým H3 niekedy v budúcnosti prišlo. Veža AD8, jazdec na F5, čo je taký akože zvláštny postup toho bieleho. Možno, že chce teda ako keby tlačiť viacej na pílu. A tu aj počítač v podstate odporúča, že možno vlastne toho jazdca ako keby normálne vymeniť, zahrať nejaké veža F na E8. A zrazu v podstate ten biely má teda dvojpešiaka na kráľovskom krídle, čierny má vlastne na dámskom krídle, to znamená z hľadiska ako keby pešiakovej štruktúry teraz je to povedzme také, že vyrovnané. No a v podstate tá partia je plus minus v rovnováhe, tomu čiernemu sa podarilo vlastne skoordinovať aj tie svoje veže, má ich na slupcoch, hrozí možno nejaký odskok strelca alebo na F6 a prípadne vymeniť tú väžu. Takže zrazu ako keby by tu mal viacej tých možností a plus teda aj ten pešiak na F5 môže byť niekedy vlastne ľahko napadnutý. Ale poďme sa teda pozrieť. On sa rozhodol ustúpiť strelcom, pardon, jazdcom na E6.
Bielý vymenil strelca na E7, zobral to dámou, strelec na G3, teda nechce ako keby od toho strelca dojsť. Ten strelec vlastne ohrozuje aj pešiaka na C7, ale už v podstate je to taký ako keby, prvý to nazvem, že náznak, nad ktorým mohli uvažovať, ono potom tá partia sa aj dostala do koncovky, ale vidíme, že vlastne na šachovnici sú rôznofarební strelci, teda jeden má bielopolného, jeden čiernopolného, čo môže byť taký ako keby prvý náznak, že ak sa toto dostane do nejakej koncovky a zachovajú si povedzme tých strelcov a nejakú väžu k tomu, tak je veľká šanca, že vlastne tá partia skončí remizou. Prišlo strelec na H5, F3, teda on sa snaží ako keby prerušiť túto diagonálu a dostať väžu na D1, prišlo F6, H3, H6, král H2, strelec na F7, väža AD1, konečne teda dáva na slupec. B6, možno také vlastne ako keby obmedzovanie tých polí, prípadne toho čiernopolného strelca. A3, A5, jazdec na E2, väža na D1, väža na D1, teda idú meniť. Akože v zásade stále tá pozícia je veľmi v rovnováhe, možno bielý má ako keby takú naozaj, že 100 milimetra ako keby výhodu, práve povedzme kvôli tomu dvojpešiakovi, ten strelec teda stále útočí na to C7, takže dáma tam musí stáť, aby ho kryla, teraz je teda aj jazdec, ale proste musí stále ten čierny to mať na pamäti nejakým spôsobom. Na druhú stranu ten biely v podstate sa nejako veľmi nevie dostať do toho čierneho tábora a v podstate nejaké výskoky, ja neviem, jazdcom alebo čo, tak to on ako keby veľmi rád vymení ten čierny, povedzme, jazdca za jazdca a vlastne dostáva sa ako keby bližšie k tej koncovke s rôznofarebnými strelcami. Prišlo väža na D8, teda snaží sa vymeniť možno ďalší pár väží. Väža na D3, C5. C5 píše opäť taký akože jemná ako keby nepresnosť. Možno stálo za to, ako keby zahrať povedzme nejaká väža na D7, možno s plánom dáma D8 a snažiť sa vlastne obsadiť ten slupec, ale to sú naozaj také akože nuancy, ktoré v konečnom dôsledku asi veľmi aj tak nezavážia, pretože teraz vlastne ten prevod dámy za paradoxne podarilo bielemu, ale tie ťažké figúry sa vlastne vymenia. On to teraz zobrali jazdcom, no a tu sa dostávame ako keby do momentu, kedy možno ten biely mohol niečo, ako keby o niečo sa pokúsiť. Prišlo dáma na F4, B5 a teraz akože ten biely veľmi správne a veľmi ako keby pekne metodicky naskočil to dámou do pozície čierneho. Jednak teda dáva jazdca do väzby s tým kráľom, ale zároveň vlastne tá dáma, ono to tu ako keby není teraz vidno, ale tá dáma vlastne zozadu ohrozuje tých čiernych pešiakov. To znamená, že teoreticky by ich mohol ten biely nejakým spôsobom niekedy pobrať alebo získať. A to už by nebola teda taká veľká sranda. Plus ešte teda ten čierny s tým musí samozrejme niečo robiť, pretože tuto hrozí napríklad je taká vidlička, že strelec na C7 a zrazu ten jazdec bude vysieť, nakoľko je vo väzbe. Takže je to taký nepríjemný ťah pre čierneho. Samozrejme čierny s tým vie robiť veľmi jednoducho, že uhne vlastne s kráľom na H7 a tým pádom odíde z týchto všetkých väzieb. No a tu sa dostávame ako keby do takého toho možno kritického momentu. Čierny, teda biely zahral strelec na D6, napadol tú dámu, čo vyzerá ako celkom fajn, stále aj ten biely si udržiava nejakú ako keby výhodu, ktorá je aj reálne na šachovnici, ale možno oveľa nebezpečnejšie bolo jednoducho zahrať strelec na C7, pretože vlastne teraz je napadnutý ten jazdec dvakrát a plus ten biely vie vlastne dobrať pešiaka na A5, ja ho vyznačím inou farbou. Čím by získal teda pešiaka navyše, stále na šachovnici sú rôznofarební strelci, takže ako keby k tej remíze stále má, alebo remízu má čierny stále na dosah, ale predsa len už bez toho jedného pešiaka to môže byť podstatne ťažšie, ako keď je počet pešiakov vyrovnaný, lebo treba si uvedomiť, že ak by teda získal toho pešiaka na A5, tak v podstate tu máme troch na troch a na kráľovskom krídle máme vlastne, ja to dám povedzme modrou farbou, máme štyroch na troch, s tým, že sú tam aj králi, takže akože
toto je stále asi Emiza, no ale samozrejme, pokiaľ by mal ten biely opešiaka viacej, tak by jednoducho asi možno skúšal ako keby viac tej partii. No stalo sa teda SD6, ustúpil s tou dámou na D7, aby jednoducho kýl jazdca na D8, prišlo jazdec G3, jazdec na E6, teda snaží sa odtiaľ dostať. F4, zase môžeme hovoriť ako keby o nejakej drobnej chybe. Možno tu bolo lepšie naozaj skúsiť zahrať vlastne nejaké C3, kvôli tomu, aby ten jazdec vlastne nemohol naskočiť do toho centrálneho pola na D4. Ono, asi on sa spolial na to, že ja neviem, keby tam naskočil, tak vlastne on môže zobrať pešiaka na C5, alebo asi s týmto nejak počítal. Ale teda v partii sa stalo, po jazdec E6 F4 prišlo H5. Áno, mal tam skočiť jednoducho s tým jazdcom predsa len, lebo on keď vezme na C5, môže on zobrať možno na C2, je to pešiak za pešiak a on sa vlastne zbaví toho jedného z tých dvojpešiakov, to znamená tomu čiernemu, akože áno, bude mať o pešiaka menej, alebo jeden pešiakov sa vymení, konkrétne títo C-čkovi, ale vlastne tomu čiernemu ten C-čkový pešiak, dám to inou farbou, tomu ten C-čkový pešiak stále zostane, takže vlastne získal by ten čierny ako keby takú zaujímavú výhodu, že by mal troch pešiakov na dvoch, povedzme. OK, partia pokračovala C3, už ho tam nepustil, C4 sa stalo, H4. Tu možno mal naskočiť s tým jazdcom na F5, ale ťažko povedať, on vlastne zahral teraz čierny vlastne dáma na D8 a veľmi logicky sa snaží ako keby vymeniť tie dámy, ísť do koncovky. Všimnite si, že aj tí pešiaci sú vlastne teraz na bielých poliach, ja to vyznačím povedzme modrou farbou, sú na bielých poliach, aj tento na H5 je vlastne na bielom poli. Tým pádom vlastne ich dokáže mať pod kontrolou ten bielopolný strelec čierneho a naopak čiernopolný strelec bieleho na týchto pešiakov vlastne nedokáže mať dosah. To znamená, ak by sa vymenili tie dámy a v druhom kole by sa povedzme vymenili jazdci, tak je to úplne remíza, že tu ani by si nejak veľmi neťukli. Preto aj ten biely sa rozhodol uhnúť s dámou, vlastne nevymeniť to. Aj keď opäť tu bol povedzme taký motív, že vymeniť tú dámu a možno zahrať nejaké strelec na C7 ako keby znova s tým motívom získať toho pešiaka. Ťažko povedať, prečo sa vlastne Jan Nepomniachtchi tak rozhodol, že to ako keby nešiel do toho. No stalo sa strelec na E8, jazdec na F5, už tam teda naskočil. Dáma D7 stále teda trvá na tom, že tie dámy chce meniť. Dáma B8 uhýba, dáma D8, takže také ako keby naťahovanie. Teraz už to konečne vymenili, dáma D8 a jazdec na D4. On teda vlastne hraje aj na toho pešiaka na C6, tým, že vlastne strelec z E8 ho musí brániť a strelec v podstate na tejto krátkej diagonále má k dispozícii iba dve polia, E8 a D7, čo je pomerne celkom nepríjemné. A plus ešte ten jazdec z D4 aj tak akože nepríjemne bere pole E6 vlastne tomu jazdcovi z D8, takže on ako keby nešiel hneď, že po nejakom tom pešiakovi, ale vlastne snaží sa úplne paralizovať tie čierne figúry, ktoré sa vlastne nachádzajú na základnom rade toho čierneho. Ale už tá pozícia, alebo už tá nejaká výhoda je tak trošku ako keby vypustená. Že keby mal toho pešiaka na A5 a vlastne boli by dáme na šachovnici, tak by to bola asi iná taká ako keby pesnička. Dobre, stalo sa jazdec B7, E5, král, G8, ale G3, strelec D7, strelec C7, jazdec na C5. Aj ten čierny vlastne chce nejakú aktivitu vyvinúť, napríklad tu napadnúť a zobrať tiež pešiaka napríklad na B2, zobral na A5, král F7, áno, snaží sa tiež aj on zaktivizovať svojho krála. Strelec na B4, jazdec na D3, takže už skáče na to pole. V podstate to D3 je pre toho bieleho nedostupné, takže on ho tam musí ako keby pustiť. Prišlo E6, jazdec na C6, takže ešte takáto ako keby zaujímavá výmena pešiakov. On uhol naspäť, zoberal mu teraz toho pešiaka na B2, čo síce počítač hodnotí ako nejaká nepresnosť. A môžeme s tým aj svojím spôsobom súhlasiť. Ono teraz ja teraz počítam iba tak, aby sme to videli, že 1, 2, 3, 4, 5.
že 5 pešiakov proti, dáme to inou farbu, 1, 2, 3, 4, 5. 5 na 5, ale čo je tu zaujímavé teraz? Áno, máme stále na šachovnici tých rôznofarebných strelcov a partia sa blíži už do úplného konca. A v podstate teraz on zahral kráľ na F3, jazdec na D3 a prišlo ešte G3, jazdec C1, kráľ E3 a vlastne v tejto chvíli partia skončila remízou, čo je inak také zvláštne, lebo práve ja si myslím, že v takejto pozícii by napríklad Magnus Carlsen bielými ešte hral a jak sa hovorí, že žmýkal vodu z kameňa. Pretože miesto jazdec na E3 sa tu vyslovene núka taká cesta napríklad, že král E4, král D5, král D6, král ja neviem, C7, B6, C5 a vlastne, že by sa dostal k týmto čiernym pešiakom a no, asi by sa to podarilo tomu Ding Lienovi nejak držať, ale proste získať takúto aktivitu s tým králom, no, skúsme si iba akože schválne spraviť nejakú takú kooperatívnu variantu, král E4, povedzme jazdec na B3, áno, nemôže samozrejme vymeniť, to si môžeme iba tak rýchlo ukázať, lebo vlastne ten pešiak ujde do dámy. Ďalej by mohlo nasledovať král D5, čo tu máme ďalej, král D5, jazdec D2, král D6, napríklad napadol by toho strelca, uhol by a povedzme král na C5, alebo král C7 aj. Jednoducho, stále je to v podstate, keď sa pozrieme na to hodnotenie, že úplne v rovnováhe, ale je to taká pozícia, kde jednoducho má ten biely aktivizovaného kráľa nejaké vyslovené napadnutie týchto pešiakov vlastne tuto ešte tak ako keby veľmi nehrozí, lebo aj po nejakom, ja neviem, jazdec, síce nie je moment, teraz takto, tu by došiel asi šach, aha, takže preto áno, tak musí ísť král C7 a odtiaľ toho napadnúť asi z B6, áno, lebo tu by dostal šach, takže ale po, ja neviem, jazdec F1 by, čo ja viem, zahral jazdec E2, alebo jazdec F5 dokonca by mohol, hej, a že odtiaľ to dávať nejaký šach, že takto to skúsiť a vlastne k jeho, on vlastne, ak vymení toho strelca a stačí mu možno zobrať iba toho B5 pešiaka, tak tento A pešiak sa stane v podstate nezastaviteľný. Že takýto plán možno ešte ten biely mohol skúsiť, ale teda keď sa vrátime naspäť, kde oni dali tú emízu, to bolo v tejto chvíli. Hej, ale on to jednoducho nejakým spôsobom neskúsil. Ťažko povedať z akého dôvodu, lebo v podstate ten biely tu ako keby neriskuje nič. Naopak mohol by ešte teoreticky chvíľu tú partiu hrať a skúšať. Ja osobne si myslím, ako som spomenul, že Magnus Carlsen by toto určite ešte skúšal, ale teda rozhodli sa, prvá partia skončila remízou. Ja si myslím, že tak prvá partia aj z tých iných zápasov predchádzajúcich, čo sme videli, je vždycky aj taká trošku oťukávacia, že ako sú nachystaní, alebo ako je nachystaný ten jeho súper na otvorenie, na strednú hru, psychicky, ako tam jednoducho to celé pojme, či nespraví nejakú fatálnu chybu. Takže obidvaja sa možno tak ako keby aj s tými svojimi tímami očukávali a povedali si, že v podstate toto je OK. No a čaká nás tým pádom ďalšia partia, kde Ding Lien bude mať biele figury, ja nepomiači čierne a uvidíme, čo si na nás nachystali do druhého kola. Ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť, verím, že sa vám táto analýza páčila a uvidíme sa pri ďalších partiách zo zápasu o majstra sveta v roku 2023. Nezabudnite dať odber, like, komentár, no a čauky mňauky, zdraví vás Myšík.